Ahojte, ja som Denisa a práve teraz idem urobiť s vami také interview. Tati, pýtaj sa. Locika. Ahoj, chcela by som sa ťa spýtať, či si už mala frajera. Ako si predstavuješ ideálny vzťah? No, frajera som mala iba akorát tak vo svojej mysli, ale akože skutočne nie. A ideálny vzťah si predstavujem hlavne, aby boli ľudia na seba milí, aby boli verní a aby si dôverovali. Maťa, ja mám otázku ohľadne príbehov. Odkiaľ čerpáš inšpiráciu a kedy bude ďalší príbeh? Maťka moja, toto si asi písala už dávno. Odvtedy som už začala zverejňovať na svojom blogu nový príbeh, volal sa Budík života. A k tomu, odkiaľ beriem inšpiráciu, Láska v utajení bol vlastne skutočný príbeh, ktorý sa mi stal, iba že som to zaretušovala, aby ste nevedeli, že o kom to je. Kuba, ahoj, takže je tu otázka. Zaujímalo by ma, akú značku tampónov používaš? Prepáč, ale na toto ti naozaj nemôžem odpovedať, lebo je to intímna otázka. Takže prispiejem ti tu pár otázkami. Prečo je tvoj idol práve Martin Chodúr? Povedz 3 veci, ktoré na Martinovi miluješ. Prosím ťa to hovoriť postupne, lebo neviem, či si to dokážem všetko zapamätať. Takže prvá otázka. Prečo je tvoj idol práve Martin Chodúr? Vlastne sa to stalo celkom náhodou. Pozerala som si vlastne Superstar a potom som zistila, samozrejme to už bolo veľmi dávno, že som sa do neho zamilovala. A ako každý, kto sa zamiluje, teda každý normálny, sa snaží o tej konkrétnej osobe zistiť čo najviac. A ja ako som zistila, tak som zisťovala, že je úžasný človek. To, že je úžasný spevák, som vedela aj vtedy. Ale keď som si púšťala ďalej a ďalej videá, tak som zistila, že je úplne že najúžasnejší spevák na svete. A potom, už keď sa tá zamilosť prelinula skôr do takej do takého faninkárskeho módu, tak som si... Prestaň, mami, čo sa tak tváriš? Sorry. Tak som vlastne si uvedomila, že som jeho najväčšia faninka, dalo by sa povedať. No dobre, pýtaj sa. Povedz 3 veci, ktoré na Martinovi miluješ. To je vlastne skôr ako tá prvá otázka. Milujem na ňom jeho nádherný spev, jeho úžasnú povahu a aj vzhľadovo vyzerá, že je krásny. Aká je tvoja najobľúbenejšia farba? Ružová. Čo väčšinou robívaš teraz cez prázdniny? Sedím za netom. Vedia o tvojom blogu tvoji blízky? Aký majú názor? No, vedia o mojom blogu blízky a mám na to celkom dobrý názor, teda aspoň ak mi neklamú, ak nepodrazili Deničku. Mala si niekedy chuť zrušiť blog? Zrušiť to zase až neviem, ale že niekedy som mala chuť na chvíľku prestať blogovať, lebo mi dochádzali nápady, takto sa mi párkrát už stalo. Ako to robíš s tvojou návštevnosťou? Hádam, preto nebudem prezradzovať svoje finty tajné. Snažím sa zverejňovať v taký čas, aj som bola na hlavnej stránke, píšem komenty a dosť aj pomáha to, že o mojom blogu vedia aj známi. Čo by si na sebe zmenila? No, vzhľad, možno trošku aj hlas, jednoducho celú. Kedy si sa narodila? Na svoje narodeniny, v lete pred 14 rokmi. Lenočka, otázka. Chcela by som sa ťa spýtať, či postava v tvojom príbehu Albert Monacovský je vymyslená alebo reálne existuje. Hľadala som ho, ale neviem o ňom nič nájsť. Poprvé ti chcem povedať, že si strašne zlatá, že ťa môj príbeh až tak zaujal, že si ho až vyhľadala na nete a postava Albert Monakovský existuje, iba že v reálnom živote sa volá úplne inak. Akože iba ako postava sa volá, akože v tom príbehu, akože v tom románe sa volá Albert Monakovský, ale v reálnom živote inak. Neviem, či ma rozumieš. Jednoducho taká kamufláž. Kajadina.
Ahoj, toto je otázka na teba. Všimla som si, že máš veľmi pekný vzťah so svojou maminou. Keď zažiješ svoj prvý sex, povieš jej o tom? Povedala aj ona teba, ako to prebiehalo? Tak na toto je tiež jedna z tých súkromných otázok, teda intimných by som chcela povedať, ale odpoviem ti na to takto. Sorry. Že my s mamou si hovoríme všetko, ale intimné veci si nepopisujeme. Ditka. Ahoj, ak sa nemýlim, tak máš 14 rokov. Zaujímalo by ma, či nemáš pocit, že sa líšiš od svojich rovesníkov. Všetci vieme, akí sú dnešní tínedžeri a čo robia vo svojom voľnom čase, po večeroch, po nociach. Ty mi taká nepripadáš. Aký máš na to názor? A ešte by ma zaujímalo, čo si myslíš, aký budeš mať pocit, keď si tento svoj vlog pozrieš tak v 17, 18 rokoch? 70 80 ne? To 17 80 17 18 Ja som to stále čítala zle. Ja som teda tak. Tak teda, to ako zo skoní? No. No dobre, čiže poprvé, ďakujem za kompliment. No mám pocit niekedy, že sa trošku líšim tým mojím navonok trošku uzavretým správaním a to, že nepotrebujem nejako extra žúrovať, ja si žúrky spravím aj doma, ale mne to vyhovuje. Ja som taká konzervantná, ja by som taká tá výstredná, to by som sa asi hanbila. A aký bude mať názor na to, na môj blog v 17-18 rokoch? No, asi také ako teraz. Možno trošku, bude to pripadať také trošku detské, ale približne taký, ako mám teraz. Čiže jednoducho, bude si pripomínať jednoducho nostalgické chvíle. Selena, ahoj hviezdička, tu je moja otázka. Moji rodičia sú veľmi prísni a nechcú mi dovoliť ochutnať alkohol. Ty si už mala možnosť ochutnať? Tak áno, chutil ti? Ja mám iba 14 rokov, to znamená, že jediný spôsob, ako som mohla ochutnať alkohol, je zjesť punčový rez, čo je taký zákusok, alebo zákusok opitý Izidor, alebo jednoducho zákusok, kde je jedna z prímesí alkohol. Ale taký môžu aj deti, to znamená, že je to veľmi skreslené. A to znamená, že na toto ti neviem odpovedať, ale ak máš menej ako 18 rokov a rodičia ti zakazujú piť, tak dobre robia. Dospelosti by si toho ľutovala, lebo počula som, že alkohol deckám ničí mozgové bunky, lebo oni ešte nie sú také odolné, to znamená, že tvoji rodičia dobre robia. Kate, moje otázky na teba znejú. Keďže tu máš takú veľkú návštevnosť, myslíš si sama o sebe, že si nejaká celebrita? Zastavujú ťa ľudia na ulici s tým, že ťa poznajú a sledujú tvoj vlog? Vypýtal si už niekto od teba autogram? No, či som celebrita, to neviem, ale možno v okolí 100 metrov možno taká slabulinka, ale inak asi nie. Na to by som musela mať ešte väčšiu návštevnosť. Že či ma ľudia tak zastavujú ohľadom vlogu, možno niekedy raz za čas, ale to iba také kraťunké a či sa odo mňa niekto pýtal autogram. Jo, párkrát sa mi to stalo, ale za každým som zistila, že to nie je, že odo mňa nechcú autogram, ale podpis, aby vedel, že kto písal ten test z matiky alebo sloviny.